Halo, halo, halo. Takže poďme sa pozrieť už na vaše karty a na váš tarotový odkaz. Takže dnes to budú krásne obrázky, ktoré mám nové. Takže dúfam, že sa vám budú páčiť. A poďme sa pozrieť teraz na tú vašu konkrétnu otázku. Takže zadajte si sami pre seba konkrétnu otázku, ktorú chcete riešiť v tomto videu. A môže to byť aj niečo jednoduché a poďme na to. Takže prvá karta je o tom, ako by ste sa vy mali o seba sami postarať. Je to o kreativite, o starostlivosti a o takej plodnosti myšlienok, ideí, vízií, nápadov a tak ďalej. Je to krásna karta, v tomto tarote je táto cisárovna naozaj veľmi pekne zobrazená, pretože je ako keby tehotná, ale to tehotenstvo je vlastne metaforické. Pretože to tehotenstvo sa týka kreativity, nových nápadov, nových ideí, nových nejakých svetov, vízií, ktoré proste si vieme sami pre seba dať. A je tam taká pripomienka vlastne aj na sebalásku a aj na to, ako hlavne my sa sami vieme o seba postarať. Čiže tá vaša otázka vlastne je naviazaná na to, ako sa sami o seba viete postarať vy v zmysle tela, v zmysle starostlivosti a v zmysle sebalásky. Ak sa pýtate na financie, tak vaše financie vám budú prichádzať, keď sa vaša sebahodnota zlepší a budete ju vyžarovať ako keby von. Samozrejme, všetko začína v tele, pretože sme hmotní. Áno. Ak sa pýtate na zdravie, tak majte vlastne trpezlivosť a aj odvahu, pretože spoločnosť nás učí, že toto je sebecké, keď sa o seba viac staráme, tak niektorí ľudia hovoria, to je sebecké. Ale dávajte si vždy otázku, čo s vami ladí a čo s vami neladí. Takže neviem, či poznáte Esther Hicks na mojom vlastne druhom kanáli Lemurka Hestia, kde mám nahraté aj audioknihy, teda knihy, ktoré som ja narozprávala, tak tam nájdete aj Esther Hicks. Tam sa všetko odvíja od toho, ako máme aktivovaný navigačný systém. Je to veľmi jednoduché. Stále si kladieme otázku, súznie to so mnou, nesúznie to so mnou. A samozrejme nemôžeme robiť iba všetky veci, ktoré s nami rezonujú. Niektoré veci možno sa nám nebude chcieť robiť, ale je ich potrebné robiť, pretože nám dávajú možnosť nejakého rastu. Takže musíme sa hýbať, musíme mať pohyb a mne sa tiež častokrát nechce ísť plávať, ale potom som spokojná, keď už tam som, tak som veľmi spokojná. Takže na čokoľvek sa pýtate, tak to vychádza z tohto kompasu. Áno? Poďme sa pozrieť ďalej. Čo sa vám odporúča? Odporúča sa vám pracovať so zámerom a musíte ale uveriť najskôr vo svoju vlastnú silu a mágiu. Je to cesta mága, ktorý hlavne pracuje so zámerom. U mága začína všetko so zámerom. A budúci rok bude jednotkový, takže bude aktivovaný mág v hmote a bude veľmi dôležité mať pevnú víziu, zámer a možno môcť sa s ňou nechváliť, nechvastať, ale prosto pracovať na sebe, zhmotňovať aj tie veci, nielen sa na nich zameriavať a snívať o nich, ale aj ich teda zhmotňovať. No a posledná karta, vlastne, ktorá vyšla, je 31. cesta. Je to ako keby je to súd, dá sa povedať. Je to Fénix, ktorý vlastne sedí na vajíčkach
a už ale z tých vajíčok ako keby tie vajíčka praskajú a deje sa tam vnútorná pravda, nejaké oslobodenie. Ako keby ste boli na súde a je odklepnuté, áno. Čiže keď sa pozriete na tú kartu, tak čo má byť odhalené z tých škrupín? Čo potrebujete vy sami pre seba si prijať ako pravdu a odhaliť to, dať to proste von a ísť ďalej, áno? Čo to presne je? Veľmi pekný výklad. Je to cesta mága, je to cesta preformatovania života, je to cesta reorganizácie života, cesta resetu, najskôr cez starostlivosť cisárovnej, cez výživu, aj duševnú výživu, aj mentálnu výživu, nejaké vízie a potom vlastne skočiť do toho mága a nechať prasknúť vajíčka už u toho Fénixa a toto je oslobodenie. Pravdepodobne sa točíte v nejakom kruhu, ktorý je možné teraz prelomiť tým, že poviete pravdu, tak sa vyslobodíte z tohto celého. Je to zároveň aj taká bilancia, že čo sa mi podarilo, čo sa mi nepodarilo, čo chcem, čo už nechcem, čo mi slúži a čo už vôbec pre mňa nemá zmysel. Buďte odvážni a majte odvahu robiť nové veci. Teraz na oblohe prebieha konjunkcia Mars-Merkur, takže môže to byť taká napätá energia. Ak to niekto má v 4. dome rodiny napríklad, tak sa mu deje reset v rodinných vzťahoch. Ak to má niekto v 7. dome, deje sa mu reset v partnerských vzťahoch. Je to tranzit, ktorý sa tam chvíľku zdrží a potom pôjde ďalej. Každý to má v inom dome a v inej téme. Ale ľudia sa veľmi veľa teraz oslobodzujú celkovo, pretože ten hád prináša transformáciu, je deviatkový. Ako kolektív vlastne niečo ukončujeme. Takže ľudia ukončujú staré vzorce aj vo vzťahoch a samozrejme tým, že prichádzajú už pomaly sviatky a potom už sa to blíži k Vianociam, tak niektorí ľudia naozaj cítia obrovský tlak, pretože tie vzťahy možno nemajú také celkom priaznivé v rodine a možno by si pre seba sami predstavovali niečo iné v tomto čase ako tradície a čiže prichádzajú nátlaky, takže je toho teraz strašne veľa, ale ľudia zistujú, že už takto nemôžu ísť. Takže dávam vám to do pozornosti, možno je to aj váš prípad. Celkovo, keď sa strašne niečoho držíme, tak to je veľmi veľký blokátor. Takže ak sa vám deje veľká zmena, tak opýtajte sa otázku, k čomu ma to vedie, k čomu ma to chce popostrčiť. Vesmír vám dáva nejakú novú príležitosť, novú kartu, nejakého nového žolíka, proste, kde sa dostávate k novej sile. Jednoznačne áno, dáme ešte jednu kartu. Tak mi to proste povedalo teraz, že dajme ešte jednu. OK. Rovnováha. Je to karta rovnováhy, takže v podstate je to aj o tom tele, aby ste mali pravidelný spánok, pravidelné jedlo. Je to aj hmotná téma. Dávajte si pozor na vyčerpania, na také vyhorenia. Všetko musí byť v rovnováhe. Ako keby vás to nabáda k rovnováhe aj medzi samotou a tými tradíciami a tým spoločenským životom. Áno, musí byť všetko v rovnováhe. A dajme ešte jednu kartu pre vás.
To už bude posledná. Dobre. Blázon. Takže sloboda, dôvera, že veci idú tak, ako majú. Choďte do nových vecí. Toto je uránska cesta, vrhnúť sa do niečoho nového. No, začínate niečo nové. Ide to cez toho Fenixa, potom vás to upozorňuje, že musí byť všetko vyvážené, aby ste si postražili telo a silu, aby ste proste po všetkých stránkach hľadali tú rovnováhu. Blázon, vrháte sa do nových vecí a do nových dobrodružstiev, takže toto je posledná rada pre vás. Takže veľmi pekný výklad, keby ste mali záujem o takýto výklad osobný, tak vieme sa pozrieť na tú vašu konkrétnu otázku. Vieme ísť na to formou telefonátu, vieme sa spojiť cez WhatsApp, budem pracovať s kartami, s astrológiou, budem proste využívať všetky dostupné náuky, ktoré mám k dispozícii. Takisto vám môžem urobiť zaujímavé video, kde vám objasním váš kód, čo by ste mali robiť, čo by ste nemali robiť, čo vám vôbec neodporúčam a čo naopak je pre vás dobré. Toto video si pozriete doma pohodlne. Takže to je pre takých ľudí, čo nechcú mať moc ten kontakt, nechcú sa moc otvárať niekomu, prosto chcú si to takto len zvedomiť doma a potom cez komunikáciu e-mailovú. Takže ja vás pozdravujem a okrem toho ešte samozrejme, kto by mal záujem, tak predávame klavírne zbierky pre deti. No a sú tam 3 zbierky, čo ma naučili zvieratá, potom je tam zbierka emócie, zbierka keď cítim svet o pocitoch. Takže ak by ste niekomu chceli kúpiť darček, tak je to výborný nápad. Skladbičky sú pre klavír vhodné pre začiatočníkov, aj pre dospelých, samozrejme aj pre deti, majú krásne obrázky, ktoré som robila ja. Je to vlastne taká spoločná naša práca s Palim. No a tieto zbierky si viete kúpiť aj samostatne, aj s nahrávkou. Dajú sa použiť aj v školách. Vlastne viete deti naučiť nejakú pieseň, každá pieseň má nejaké ponaučenie. Takže je to robené naozaj tak, že každá tá pieseň má svoju lekciu a svoje ponaučenie. Takže ja sa s vami už lúčim. Majte sa krásne. Keby ste mali záujem, tak píšte mi e-mail. Bye bye. Haló, takže opäť vás vítam pri tarotovom videjku. No a poďme sa pozrieť na vaše krátke posolstvo dnes, aké karty tam na vás číhajú a čo vám to konkrétne ukazuje. Takže dnes mám nový tarot, verím, že sa vám bude páčiť, obrázky sú krásne, farebné, tak poďme sa pozrieť na nich. Takže prvá karta vlastne stelesňuje tú vašu otázku. Takže dajte si teraz sami pre seba nejakú otázku, alebo možno ste si zapli tento výklad s konkrétnou otázkou. Takže vyslovte ju nahlas, alebo si ju pomyslíte. A teraz vlastne odpoveďou na tú otázku je nádej, láska a umenie. Takže je to sféra Netzach a je to sféra víťazstva, je to cesta Venuše, je to cesta vnútornej starostlivosti cez hudbu, cez umenie, cez nejaké vaše záľuby, záujmy, koničky, vášne. Takže ja neviem, možno, že odkladáte niečo už veľmi dlho a chcete napríklad len tak stráviť po obede maľovaním, alebo skrátka
potrebujete nejaký čas pre seba, potrebujete prechádzky, potrebujete prírodu, potrebujete samotu, ale toto je vyslovene cesta umenia. Takže možno vás aj láka niečo nové sa naučiť, hrať na nejakom hudobnom nástroji, alebo už viete hrať na nejakom hudobnom nástroji. Máte odložený možno nejaký hudobný nástroj doma. Možno je to gitara, ktorá je zapadnutá práchom, alebo je to ukulele, ktoré je zapadnuté práchom. Ja som moje už tiež dávno nevyťahovala a chystám sa už tiež na gitaru gitarovať. Zima je vždycky u nás aj o gitare. Takže možno sa chcete prihlásiť na nejaký kurz pre dospelých, na nejaký tréning, alebo chcete ísť na nejaký tanec, alebo proste potrebujete si doma zapnúť sami pre seba nahlas hudbu, tancovať a tešiť sa zo života, a mať pohodičku a byť v samote. Je to krásna karta takého raja, takej Venuše, takej starostlivosti, takého všetkého pekného, čo si vieme sami pre seba dopriať a každý to má iné. Pre niekoho to bude čas strávený sám so sebou, nejak chodiť v lese, chodiť na nejakú túru, alebo proste máte blízko nejaký park, tak tam budete chodiť behať, alebo budete chodiť plávať, alebo budete chodiť na tanečné lekcie, alebo budete pracovať s hlinou, alebo budete, ja neviem, proste x 1 500 000 možností tam existuje. Čo všetko môžeme robiť vlastne v tejto hmote a na čo všetko nemáme čas. Takže tá vaša otázka súvisí s tým, nakoľko si vy sami pre seba doprajete ten svoj čas, nakoľko sa vy sami o seba postaráte, nakoľko si vy sami pre seba dovolíte to, čo potrebuje to vaše vnútorné dieťa, to malé dieťa v nás, ktoré nám ukazuje, že čo by sme mohli robiť a potrebovali robiť, keď sa naladíme na to vnútorné dieťa v našom vedomí, tak čo vlastne chce robiť, kde ste šťastní, v akom prostredí ste šťastní, v akom prostredí regenerujete, v akom prostredí ste sami so sebou v pohode, čo si potrebujete vy sami pre seba dopriať. Tak, poďme sa pozrieť na druhú cestu. Tá je o trošku iná, ale je tiež zaujímavá. Je to väža, odvaha, spirituálny boj. Na karte sú takí dvaja dráci, ktorí sú obmotaní okolo veže a vlastne tak, jak bojujú sami proti sebe, teda ani nie sami proti sebe, ale drak proti drakovi, tak väža sa rozpadáva. Toto je zmena hodnôt, zmena vnútorných presvedčení. Nemusí to byť zmena nejaká vonkajšia, ktorá bude viditeľná na vás, ale bude to nejaký svet, ktorý máte nechať rozpadnúť sa. Takže toto pozerajú ľudia, ktorí očividne začínajú nejakú novú etapu. Možno, že sa nechcete vzdať niečoho, ale musíte to nechať rozpadnúť, aby ste išli ďalej, aby ste sa oslobodili. Vy presne viete, čo to je. Presne ľudia teraz, ktorí to pozerajú, presne viete, čo máte nechať rozpadnúť, či už sú to nejaké kontakty. Áno, častokrát nás obmedzujú aj príbuzní, je to tak, aj tam niekedy musíme dať odstup a je to taká náročná téma, pretože o nej sa málo hovorí, ale veľa ľudí som mala teraz takých, čo sa oslobodzovali od manipulátorských vzťahov, či už to bola manipulatívna matka, svokra, alebo proste niekto toxický, áno. Toxické kamarátky častokrát majú ženy, áno. Čiže vy potrebujete naozaj
úplne takú, že zmenu ako sol. Je to uránska karta, takže odporúča sa vám rýchla nárazová zmena. Vy presne viete, čo to je a nemusí to byť také bolestné, len my sa toho niekedy tak strašne držíme, pretože si to nevieme predstaviť, čo bude ďalej. Ale vlastne dostáva nás to k novej sile. Takže to je vlastne druhá karta. Posledná karta je veľmi zaujímavá a je to Hierofant. Takže Hierofant je ako keby taká autorita, je to to, čomu veríme. Má na krku ako keby kľúče, áno. A my častokrát hľadáme nejakú autoritu, nejakého vodcu, nejakého lídra, niekoho, kto nám dá ten smer. Ale ten smer si môžeme určiť sami na základe nášho navigačného kompasu. Na mojom druhom kanáli Lemurka Hestia, kde mám ja aj knihy, tak tam je Esther Hicks skoro celá nahraná. Tam mám vlastne aj také dlhšie rozprávania, ktoré idú ako keby mimo tarot. No a táto Esther Hicks, ona vlastne získala taký dar, že channeluje bytosti Abraham. Najskôr teda sa venovala automatickému písaniu a potom prešla na takéto, že vie odpovedať na každú otázku ľuďom. Dnes už to nerobí so zatvorenými očami ako v minulosti, ale naladzuje sa rýchlejšie na tieto bytosti a ona stále hovorí, že všetko vychádza z nášho navigačného systému. Takže niekedy sami seba klameme a my potrebujeme naozaj niečo nechať ísť, nechať možno aj zmiznúť nejaké kontakty do stratená. Stále to chceme lepiť, stále to chceme držať. Potom sú to lekcie, ktoré sa nám častokrát vracajú. A jak sa tie lekcie vracajú, tak proste je to potom ešte si to predĺžujeme, je to ešte bolestivejší proces. Takže otázka je pre vás, že čomu veríte, pretože tento hierofant je spojený aj s presvedčeniami a je to napojené aj na nášho vnútorného sprievodcu. Nakoľko pracujete s vašim vnútorným sprievodcom, tak natoľko sa vám to bude diať všetko. Áno? Keď si povieme, že život je ťažký a musíme v niečom ťažkom byť, tak vesmír nám to iba potvrdzuje. Pretože sme si zvolili také presvedčenie a to presvedčenie má pozíciu ako keby nejakej autority v tom mentálnom svete. Takže aj o tom je hierofant. No a čomu vy veríte, čo si vy hovoríte v tých vnútorných monológoch. Oslovujete sa s láskavosťou alebo si nadávate sami sebe. Ak si nadávate, tak to prestaňte robiť a začnite si formátovať viac svetla v tom mentálnom svete, viac sa napájať na svoj zdroj, na seba, na svoje telo, viac sa zakoreňovať a hovoriť si, vesmír sa o mňa stará, vesmír má ma rád. Samozrejme to neznamená, že budeme ležať na gauči a nebudeme nič robiť. V prvom rade potrebujeme nechať tú väžu spadnúť, nebať sa ísť do tej zmeny a potom vlastne si to potrebujeme utriasť v rámci našich hodnôt a toho všetkého, čo bude ďalej. Ano? Musíme nájsť v sebe vnútornú silu a predstavme si, že máme v sebe tú vnútornú autoritu, to naše vyššie ja, ktoré to vie, čo má robiť. takže asi takto. No. Dajme si ešte jednu kartu a ukončíme tento výklad na dnes. Tak, poďme sa pozrieť na to. Jedna karta, jedna karta, jedna karta. Jedna karta, jedna karta. To je príliš veľa. Príliš veľa. Vyhoď jednu, vyhoď jednu, vyhoď jednu. Vyhoď jednu. Dobre, vyhodil viaceré karty. Poďme sa na nich pozrieť. Takže
Máme hviezdu. Dôležitá je pre vás inšpirácia, taká nádej, že bude lepšie a viete čerpať aj zo snov, áno. Je dôležité, aby ste sa obklopovali aj ľuďmi, ktorí vás podporujú a nie ľuďmi, ktorí vás dostávajú nejako dole, ťahajú vás dole. Potrebujete veľa nádeje a potrebujete to živiť ako keby v sebe tú nádej, takéto semienko inšpirácie a nádeje ako taký strom. Čiže eliminovať všetky negatívne vplyvy. Áno, to je dôležité pre vás. Ďalšia karta je to Fénix, ktorý čaká, sedí na vajíčkach, ale tie vajíčka už praskajú. A jak praskajú, tak v tom je tá pravda. Hovorím, vy potrebujete nechať schodiť tú väžu a ide to cez vnútornú pravdu. Vy viete, čo to je presne, čo máte urobiť. Ale možno, že sa bojíte. Posledná karta je mesiac. Je aj karta intuície, je to karta rýb. Naladenie sa na podvedomie. Cesta podvedomia. A začína sa to vlastne vo vnútri prijať pravdu cez to podvedomie. Cez tie informácie, ktoré nám prichádzajú. Vy to presne už viete, čo to je. A nechať prasknúť tie vajíčka, oslobodiť sa od niečoho, vyletieť ako ten vták Fénix. Všetko je to o intuícii. Choďte za hlasom svojho srdca. Je to také klíše, ale my to všetci vieme, kde sa cítime dobre a kde sa necítime dobre a čo nám škodí. Majte sa krásne, pozdravujem vás. No a kto by chcel, máme teraz klavierne zbierky nové, ktoré sme vlastne s mojím partnerom vytvorili, s Pálim. A zbierky sú to pre deti aj dospelých, sú o pocitoch, sú o zvieratách, čo ma naučili zvieratá, emócie, keď cítim svet, je tiež zbierka o pocitoch. Viete si ich kúpiť aj ako noty, aj ako spolu s nahrávkou. Takže píšte mi, keby ste o niečo také mali záujem. Je to naozaj aj pre dospelých, kto si chce zahrať, zaspievať nejaké melodické pesničky, zrecyklovať si hlavu, tak je tam tá možnosť, alebo aj darček pre niekoho, možno už aj k Vianociam, určite ideálne. Keby ste chceli využiť moje služby, tak tiež píšte. Viem vám urobiť video na vašu konkrétnu otázku, kde sa vieme pozrieť na ten váš kód, ako vy fungujete, čo je pre vás dôležité, čomu sa máte vyhnúť. Bude to celé o vás, pozriete si to doma, v papučkách, v teple, alebo mi môžete zavolať na WhatsApp ako formu konzultácie, to môžeme spraviť, kde mi poviete ten svoj problém, ja povyťahujem karty, pozriem sa do astrológie, podumáme, možno si ešte môžeme napísať a takto ja pracujem. Takže všetko toto je k dispozícii pre vás. Majte sa krásne a ja vás pozdravujem. Bye bye.